pyžamko máš, tiež zúbky čisté a modlitbičkou končíš deň, tatínkovi, maminke svoju vďaku lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Šťastnú cestu, zajačík. Les uprostred zimy odpočíval. Všade vládla tichá a pokojná atmosféra. Od skorého rána kryštáliky námrazy zdobili nahé konáre stromov. Z nehybných bukov už dávno opadalo lístie a rovné jedle mlčky stáli v pozore. Sivé nebo i tmavá zem boli plné očakávania. Čože sa chystá, že by nejaké prekvapenie? Dokonca nebolo počuť ani vietor. Už nastal čas, zašepkala zrazu síkorka. Aj veverička od zvedavosti skríkla. Asi som ho zbadala, ty ho vidíš tiež? Zajačik spozornil a vystrčil ňufáčik von z nory. Zatiaľ nie, ale možno ho už cítim. Je studený a chutí trochu ako cukrová vata a jeho nebeská vôňa ťa zaiste očarí, odvetil. Síkorka nedočkavo poletovala hore dole a štebotala. Kedy tu už bude? Ani ja nič nevidím. Kohože čakajú? Kto má prísť? A odkiaľ? Aha, z neba predsa začal padať. Sneh. Snehové vločky zľahka poletovali k zemi a bolo ich čoraz viac. Čoskoro ich bol plný les. Tancovali, točili sa a v tichosti sa vznášali. Tieto biele chumáčiky, jemné ako pierka, dosadali na stromy i do koryta rieky. A kým zvieratká v lese s úžasom sledovali krásne a očarujúce zimné predstavenie, snehová prikrývka zahodila do biela nielen lúku, ale aj kríky a vytrčajúce korene stromov. Keď prestalo snežiť, ozvala sa veverička. Poďme sa hrať. Od šťastia skákala v bielej perine a pokrikovala: Poďme sa guľovať. Len čo to dopovedala, na ňufáčiku jej pristála snehová guľa. Kto to bol? Zisťovala na mrzenie. Zajačik sa chichúňal, predsa ja. Veverička sa teda smelo pustila do odvety. Zahnala sa, no snehovou guľou nechtiac zasiahla síkorku. Zajačik sa z chuti zasmial, ale síkorka sa veľmi potešila. Všetci sa bavili a kričali: Mám ťa! Kde tu sa pošmykli a padli do snehu. To nič, hráme ďalej. Keď jej guľovačka prestala baviť, síkorka zvolala: Na čo sa zahráme teraz? Na niečo pekné a zároveň zábavné, len nie na lyžičky, vidličky, nože, dodal zajačik. V tom sa spoza borovice ozvala veverička: Zahrajme sa na schovávačku. A hneď začala nahlas počítať. 1, 2, 3, povedz mi to ty. Kým veverička so zatvorenými očami počítala, ostatní sa išli v tichosti skryť. Síkorka zmizla v nore. Ale kam sa schoval zajačík? Asi odskackal preč. Vybral sa hľadať vhodnú skrýšu. Tu sa mu nič nepáčilo, dokonca ani tam ďalej za lipou. Za hruškou by ho zasa hneď našli. A tak sa rozhliadal pozdĺž lesnej cestičky. Navôkol bolo dosť skrýš, no zajačík pokračoval stále hlbšie do lesa. Keď vystúpil na vrchol kopca, zamyslel sa. Kam som sa to dostal? Ani nevedel ako a zašiel až tam, kde nikdy predtým nebol. A zda bude lepšie, keď sa vrátim späť. Ale kadiaľ sa mám vybrať? Zašepkal si sám pre seba. Ktorá cesta by ho zaviedla späť domov? Možno táto, možno iná. Všetky boli rovnako zasnežené. Zajačik sa rozhľadal a cítil sa zúfal. Stratil sa. Čo má teraz robiť? Ako plynul čas, v zajačikovi čoraz viac narastal strach. A keď si predstavil, že tmavá noc zahalí les, srdiečko sa mu mocne rozbúchalo.
Teraz mu ani pochmúrne vysoké jedle neposkytli úkryt. A čo ak prídu vlky? Celý sa roztriasol. Pomoc! Zvolal vyľakaný zajačík. Už sú tu. Z lesa k nemu doliehali akési zvuky a ľahučké kroky sa miešali s hlasným šepotom. V tom pred ním stáli. No predsa jeho kamaráti. Aha, Síkorka a Veverička prišli až sem. Zajačík, si to ty? Potešili sa spoločne. Keď si sa dlho nevracal, vybrali sme sa ťa hľadať. A ako ste ma našli? Kto vám pomohol? No predsa tvoje stopy v snehu. Pozri, koľko si ich zanechal, odvetila Síkorka. Zajačík kamarátov od šťastia objal. To je veľmi milé prekvapenie. A teraz môžeme ísť všetci spolu domov. Zvieratka pomaly kráčali zasneženou cestičkou a zajačikov strach sa z nenazdajky pominul. V lese opäť zavládlo zimné čaro. Slnko zapadlo a zvečerilo sa. Veverička zažala svoj lampášik, ktorý ako jasná hviezdička uprostred noci svietil unaveným kamarátom na cestu. Konečne dorazili k domčeku. Síkorka veselo zaštebotala. Hurá, kamaráti, sme doma! Deň sa chýlil ku koncu a zvieratka popíjali horúcu čokoládu. V teplúčkom príbytku sa cítili príjemne. Tešili sa, ako ježkovi porozprávajú o dobrodružstve v snehu a keď príde jar, na tieto príjemné chvíle budú s radosťou spomínať.